Ahoj, volám sa Katarína Anita Holbová a učím tvorivé ženy na celom svete tlieť košiky z pedigu v pohodlí domova. A nielen ja, ako vidíš, aj naše šidlo. Pripravujem si práve košiček. A hádaj na čo. U nás v skupine Pedig a kurzy s rybiškou som urobila anketu, či sa chcete stať majstrami uzávierok, alebo či sa chcete stať majstrami ošatiek. No a vyhral majster uzávierok, takže od oktobra živý online kurz na Facebooku, vo facebookovej skupine Majster uzávierok. Teším sa tam na teba. Spolu si upletieme široký košikársky cop, košikársky cop. A to nie len tak, že si ho upletieme, ale pochopíš ho, ako sa robí a naučím ťa, ako ho ukončiť, aby to ukončenie nebolo vidieť. Takže v oktobri sa na teba teším a do pletenia budúci majster uzávierok. Čau.